Si ty blázen, stoky prudých sabou! Čauko Rest, mám nápad, který si mi už dvakrát zatrhol. Před minulý rok si povedal, že je covid, a minulý rok si ma ignoroval. Išlo o to, že před Vianocami by sme ti prišli aj s četom na dvor na barák, varil by sa tam punč, bolo by tam nejaké občerstvenie, proste by sme kecali ako kolektív, ty by si mohol vybaviť sracie diery, kde by sme srali z tej cigánskej, nič by sme ti tam nerozbili, do baráku by sme nešli, myslím, že četu by sa to lubilo, aj nejaká irl interakcia s tebou si pro... Ja zviem. Prečo nie? Nice. Pekne. Koko. Kde si ty blázen? Kde ťa zabil? Rokovničák. Čo robím? Áno, ty koko. Prečo ja nerevivujem? Je tu, je tu. Revivuj rýchlo. 18. 16. Čo? Jak ťa mám revivuj? Tak si zvyknutý nabrať so ženami, že hádzať ich jak špinavé kurvy? Jeb na to, Vajs, ty si dementný! Ja som dementný! Počúvaj, že kurva, ale prečo nechytá do ruky ten tá pičovina? Tak to nabrať so ženami, hej. Braško, v nedelu som išiel, si užíval. Dobre, máš 2 minúty, aby si opravil tú správu, napísal to, ak človek nie je kokot, aby som to čítal ďalej, naše mám piči. Ako čo to je za správu, ty retardovaný kokot, mi povedz, čo si ty za jebleho dementa? Jak hen tak môžeš napísať správu? Chod do piče, hore máš X-ko. Že hore máš X-ko? Kto mu tam napísal? Horší gameplay není ani u Resta, a to je čo už povedať. Však choď do piče, hore máš X-ko. Platia, aby si im robil promo na turnaj, a ti tá pozvu, aby si im to spektoval zadarmo. Dobre to vymysleli. To je pán! Taktický granát, teda on mi tam dal armor. Pozri sa na ňo. To bolo rýchle, dobre, poďme pozrieť, že hľadá čet znovu. Čo ti jebe? Že toto už je moc! Daj už tabák, pokud ja dám tabák, čo mi sa nebude dať vedieť hrať, lebo mi na to uspáva jak kokot, chápeš? Mňa to úplne ukludní čet. Že som to musel zelenie kávu. Počuj Rest, zajtra ideme jazdiť s kámošmi na kolobrndách o 7.20, nevadilo by ti, keby si prinézieme rail pred tvoj barák, že by sme to tam trikovali, aspoň do obeda budeme mať a již byl reprák. Keby mi neprišla notifikácia, že odišli peniaze, aj by som zabudol na teba, ty si kokotko. Už nikdy tam nepôjdu. Serus kokoto z hovno z pumpo z bicako srest to spočuj kanec, dal som jedno kg kotvičníka v tabletách na deň, jak si mi písal, vieš, a išiel som na testy testiáku, ten starý chrn, aka doktor mi povedal, že sa mi testiak nezvyšil, čiže som mu povedal, že jako stará vykopávka, že nech mi zmerabica sa kračej, a išiel som do posilky rovno pumpiť, ruky stačí 20 cvikov na ruky. Dík za odpověď, ty zvíra. Ještě je píčevná. Vážte, že jsem zvíjemnutý. Dnes jsem se sprchoval a stejl jsem si schovával kýten do vajcovej predkosky, veď to pozna znie. A potom jsem si oholil vajca na sucho, a potom jsem si dal toast s bananom a horcicou, a potom jsem najebal babke na prechode boxerom, lebo mala sendejl s ponoskami. Čauko Resto Tresto, to som ja, Marcel, potreboval by som zasadiť 27 tisíc zemiakov, len nemám kde, a dostal som echo, že sa to dá na tvojom pozemku za barákom, ja by som prišiel zajtra o 5.40 aj s traktorom a vlekom, že by sme to tam rozkopali a nejak o 7.00 nech sa už sadí a bazén by sme dali asi do piče, nech tam zasadím ešte hrach, samozrejme by si z toho dostal nejaké forinty, pracovníkov mám, aby to sadili. Ty by si mohol nejšahnuť stereo vonku, nech nám hrá aspoň nejaká muzička. Zdravím, pán Adamík, dostali sme echo, že ste v blížkom kontakt s hľadanou osobou Michal S., ktorý je hľadaný exekutorom aj policiou. Vyššie menovaný je dlžný sociálnej poistovní, SPP, a podľa najnovších skutočností taktiež odcudzil vzduchotechniku z matinského závodu Volkswagen, ktorú následne predal, a za tento profit si kúpil 20 bangladéšských botov, ktorý momentálne tvorí 90% sledovateľov, a zvyšok prehral na rizikových investícií v oblasti gamblingu. Čo rady? Ale rest! By... Yes. Ale na to... 16 v jednom, ja som ani netrafil. Netrafil? Netrafil. Ale teba trafím. Trafaš si takzvaný, hej?
To má... Koľko má v tom náboju? 300. To má negev. Nice. What the fuck? Aký máš názor na magnetky? Sranda ne, jak sa to pritahuje a odtahuje? Máme posledný quest a ideme na to. Dnes mi prišla RESTT2 mikina, tak som ju ukázal mame a mama to, kto je však má nos jak zem jak prestr a sestra to je ten, čo nevie rozprávať prestr. To je ten, čo nevie rozprávať? Jak ako neviem rozprávať? Tvoja sestra je mimo, úplne. Prest, povedz Maco. Maco. Oblíž mi vajco. Čo ti jebe? Koľko, si to, dobre. Ty to ťa pozerajú, dobre? To je halúzi, toto sú moji diváci, ty kokot. Však po tebe, ty kokot. Ja nechám, jak niekto tak bez humoru, jak ty môže povedať niekoho tak s humorom, jak ja, chápeš? Mám přítelkyni a ta nechce obžiť. No čau, ne? Mám přítelkyni a ta nechce obřízku. No a minulá chtěla. A já ji mám a tetanová chce, abych si nechal našít tu kužičku zpátky. No a já, že jo, že mi to našije babka, že mi ho i ho... Som si dnes miešal v kuchyni puding boxerom, jak si radil ne a došla mamka. Sama pýta, že či mi nejebe ne. Tak som jej dal ochutnať puding. Ale z boxeru rovno chápeš ne. Som jej prijebal. Tatko mi dal zaracha, bo mamka teraz chrčí na jízké a mu nemá kto navariť. A ty jako, Lídka naleštené, inak dneska celkom po piči počasí je, ale poved ty. Cheers to čauky rest dneska v družin proste spoluží jak Peťo vravl, že vedla je nejaká Dorota, že on ju chce, ona jeho tiež tak som hned musel konať, nikto nebude oko vybrať frajerku tak jak Dorota isla za Peťom počas mliečnej deziaty, som ju chytil a jebol do zatylku jak utekala jak piča po chodbe a jebol som jej takú kopačku na členky, že jej vyšrobovalo kotníky a ostala tam ležať. Jak se mu krásne splácí hypotéka. Ale kous, lep si vyhral nehehe. The nominees for best esports game are Counter-Strike 100%. And the game award goes to Čo? Počkaj, čo? Kamarátko, tak toto je skémia kokot. Jakýže Valorant, čak to je dead ty kokot. Že to hrajú možno v Amerike, jedna liga je nejaká. Tak, tebe, však to už mohli dať radšej, keď nie je CS-ku, tak Dote alebo LOL-ku. Čo im jebe, jak sa mal by zostal Rocket League. Valoš, tak to som odpadol teraz. Letím do toho lobby, kamaráde, vyskočím z toho autobusu, zoberiem, ako som povedal, čo? MK, štíty, brokovnica a ti hovorím, započujem zvuk ty kokot niekde na 600 km odo mňa, rozbeh, zastavím sa až čelom, keď mu najebem na hlavu ty kokos, poberiem jeho veci, dám si na sebe čít, započujem v druhom uchu, čo si otočím sa, napálim mu tam jednotku do baráku, rozumieš, zoberiem jeho veci, potom oni si povedia, že koko tam je res, poďme si ho zajebať, vybehnú traja na mňa, vyjebem všetkých troch čet, nadýchnem sa, libnem hru a poviem, že vieš čo, mám piči váš server vyjebaný, mám piči váš turnaj. Nestačí toto, chápeš? Dobre, späť do reality. Nie, nie, teraz chváni, chvíľku, ty kokot, kobrac. Musel, do piče, če, tam bol frag môj, chápeš? Kurva. Modlil som sa, aby nikto... Sam svelo spod peros bol som vonku z takú čajku nejí a hovorí mi, že som celkom pekný pomámene a či dávam aj velo jebol som jej jazyk do krku a ja, že však poved ty ne a hovorím jej, že daj mi ruku a zavři oči, dám ti niečo teplé do ruky, dala mi ruku a zajebal som jej točenú zmrzlinu až po lakeť a ona kuká, že čou a ešte to ani neodpovedala a už som vytiahol boxer z vačku a z otočky som jej direktom zatlačil ohryzok ku krčnej chrbtici. Čau Michal, Adamcík a.k.a. Powered o skvasi modos bez jablkos, musím sa ti znísím priznat, pocuj dneska si idem po Dubnici na náměstí a stretnem tvoju Dorotos, tak som jej dal Doritos, ale nie taj cipsi Doritos, ale mojho vtakopiska som jej dal Doritos a stretla nás přitom, ved ty víc přikom, babka tak som jej z reflexu pribombil hankami na krkos ze as vyplula haslerkos a chrcelos na zemos jak ty na bezkach snehos sak povedz ty ne. Rest neviem, čo si to vychoval, ale včera jeden 15-ročný chalanko normálne bez drzosti došiel v autobuse, že neho pustím si sadnúť, že mi vyparkuje bradu zo sánky, našťastie tam bola moja mama, čo ho uskrdila, a potom došiel autobusár, že čo sa tu dejne.
Toho som uskrtil já, nakonec som aj autobus karoval, a ký si mal deň ty šak povedne. Jsou to mé diamanty a jejich... Rest prosím, ta mohol by si mi poradit, mám 15 a objavujem za kutia uspokojovania sa a dnes večer mi mama dala misku s ovocím a bola tam hruška a zacal som si ju pchat tým usým koncom do zadku, ale prehnal som to a zatlasil som ju moc hlboko a ako to preslo aj cestu hrubziu kást, tak sa akoby vcucla dnu a teraz sa bojím ísť za mamou a boli to nemosem sa posadit, tak lezím na boku sou zdvihnutou nohou, pomoc co robit prosím. Víte, úplne si mi to jebali zážitok z hororu, píče, absolútne. Totálne. Ahoj Míšo, ať si mě neznáš, ale jmenuji se doktor Milan Mašinka a snažím se tě již 10 let probudit z kómatu. V roce 2002 si lezl sousedům na třešně a spadl si ze stromu. Konečně máme dostupné technologie, abych ti vstoupil do vědomí a řekl ti, ať se probudíš. Probuď se, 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 probuď se. S lítostí vám musím oznámit, že vám vypršel prémium účet na naší stránce, ale nezoufejte. Jakožto jednomu z nejaktivnějších uživatelů naší sekce, jej, vám mohu předat poukaz na 3měsíční prémium. A jako bonus si můžete objednat naše homosexuální služby na 3 hodiny, a to se slevou neuvěřitelných 75%. Doufáme, že na naši stránku znovu zavítáte a stanete se opět rekordmanem v počtu shlédnutých gay videí. Tohle jsou to mé diamanty a jejich sakra moc. Easy, busy, bam. Bam. A je to stezka. Easy, busy, bam. Je to stezka.